Čau, ja som Lukis a dneska si budeme zahrať Fortnite 1v1 dodovú mapu proti jednomu prohráčovi, takže určite like a odber a my ideme na to. OK, četneme tu toho prvého proficapka, ktorý išiel proti mne 1v1. Takže... Kámo nedoznáte akože. Taktiky, a keď niekto využíva moje taktiky, tak ich môžem robiť. A ešte sa ani rozhoratý. A nie je vyhoratý. OK. Ako capek je bomby, akože. OK. Ja tu je strafnutý. Také OK. Pomalšenity teraz, ale nie som vôbec rozhoratý. Ako pink v pohode skoro v pohode. Behol okolo stovky a potrebujem okolo 200. OK. To troška ide. OK, 1-0. Don't understand what's going on here. Okay. Dove da viacej? Nie wiem. To jest dokumentowy. Give me a break. Okej, 2-0. Okej. Chodź. Chodź, Kam, chodź. Okej. No to vy ste už tohoto capka ste mi vypísali na TikToku. Takže uvidíme, či lepšie hra. Hovorili ste, že údajne hej. Okej. To som urobil ja chybu. OK, takže je to 3-0 a OK, takže toto challenge som vyhral. Capkovi dajte follow na TikTok, samozrejme mne aj odber a uvidím sa v ďalšom videu. Čus.